Ahoj. Vyrába to slúbené vstupné vyrábanie, tak nie je to dobre vidieť, ale spomínať. Idem vyrábať tento nárok. A toto je tiež na to taká, aha, nevysvetlila som, to je taký zošit. Tam sú najlepšie vyrábania na svete. A na tomto vyrábam taký obal. Tu som si pripravila všetky 4 farby, červenú na ten nanúk, oranžovú na tú paličku, to drží, zelenú na ten spodok toho, čiernu na tie bodky. Čiže takto to vyzerá všetky. Super. A kto má nožnice, by sa to mal strihať. Tak obyčajné a papier by sa mal dávať. Všetko je to. A toto vlastne je pero na stojanie. No táto svieti zelená, že to už je. Je to od Enium. Už to ide. Je to 190 stupňov. A to vezmem stojanie. Otvoríme si na akej strane to chceme, ja to nájdem. Tak na strane to nemá ani číslo strany, ale tak tu je to. Tá hviezda bude, nejdem toto vyrábať. Bude to takáto farba. Tak keď to dáme na zem, dáme na to. Pripravíme si moje pero. Pripravíme si potom, pripravíme si podložku, priehľadnú na to, aby sa to dobre dalo. A k tomu si pripravíme červené farbu, ktorú vystrihneme. Dáme sa, takto to dáme. To dáme, to vychyčíme, strháme, ostaneme si takto veľa. Zajíme, tak to veľa si odstane takto. Toľko som si odstrihla. Tento môže ísť naspäť, to dáme toto nútra. Jeden papier. Aby som sa na tom papieri normálne takto dala. Keď to pôjde, už to uvidíte. Teraz je modrý záblesk. Krásne to vysiela. Toto opatrne vytiahneme, aby sme sa nepopálili. Ale pekné dreva, takže nám toto vyšlo z toho. Fialová z toho je tu nakrájená. Krása. No dobré. Idem na to. Pripravme sa. Ideme na teraz. To ešte moc nepodarilo, ideme odznova. Keď sa vám to nepodarí, to nevadí. Halučka z toho dá, takto to vyzerá na tom. Ja to mám z toho tenok, ale nepodarí to sa rozvedel, teda dá preč. Hotovo. Ideme na to znova. Pozrite sa, ako vám to ide. Tu zastavíme, keď neviete, ako máte na to ísť, tak to zastavíme, idete takto. Pomaly, nepopálte, lebo to sa dosť podpáli. I zvuk to vydáva.
musíte to robiť. Toto máte teraz. Dáme farbu. Toto je akože dobrá farba, len to musím vymeniť pekne. Taká to vyťahuje z toho. Stlačil som šipku hore. Je to inšpiratívne pre všetky vekové kategórie. Takže toto zarovnáme. Aj to znamená, keby som aj to nepôjde. Teraz dáme tento, čo tam je tento, akože toto na tomto biele dáme preč. Ja to dám toto zatiaľ biele preč. Pozrieť som dala preč, aj pohľadám to isto, pretože ako som dala to prvé. I nejak to fakt neviete dať preč, pomôžu vám rodičia. Pod veku, už to je po veku, po 6 rokov, to neskúšajte sa. By mohlo stať. Je to ostrý, neviem, dáme sa tak málo, lebo to máme. Ostrihli, toto vyzerá, keď sme si to odstrihli. Dobre. Teraz to skúsim, aby vedieť, či nevyzerá ešte červená. Tiež si ostrihla dosť. Tak to ide do toho. Furt ide, už ide i čierna. Toto pomaly odlepíme, tak to je tam papiery. Ide novšie. Alebo viete čo? Ty gule snajeme až na konci. Lebo veď to sme na konci, lebo to je prvá robota, prvé ideme. To vyťahujeme, tak to vyťahuje. Keď to musíte pomôcť, aj neťahajte toho, sa to tak zle. Asi to je konec. Proste takto to ide na ten papier normálne. Furt čierne. Takže vyťahujeme doslovné drevo. Neviem odhadnúť tú veľkosť toho. Tak musím si odstrihnúť si. Som na tom, neviem odhadnúť nikdy veľkosť toho, nikdy neviem odhadnúť. Tak je toho veľa. Furt toho mám, tak veľa som sa odstrihla. Nikdy toho neviem odhadnúť. Niekde to čudná farba. Už to začína. Pozerajte sa, neviem, či to uvidíte, proste to má. Ale čo mám robiť?
Mohla by sa vám to i takto nadvihnúť, lebo on. Nechci vám to mať jedno zlý, bo takto skús. Nie, ja si dávam pozor, kde to hrozné. Ešte ja nedávam pozor, dajme. Len, to bol. Nechcem. Tak musím toto dokončiť ešte. Dobre. Teďka ja to nechcem mať. Je to má úplne pekné. Záleží to aj ako vám to ide. Nemusíte sa predávať, že vám to ide, ako to vám nepôjde. Mne to docela iné, lebo som to naučila, ale mne to tady neišlo. Na to potrebujete iba často, poviem. Nebo často nemá kupovať, no to povedať, čo by sa to vyrobilo. Len už to tam nemám. Znova to vystrihnem.